Leto máme v plnom prúde a je najvyšší čas sa pozrieť na to, čo pripravilo, a ja to teraz zo všeobecním, oddelenie kultúry, mládeže a športu, alebo teda budem hovoriť, že mesto, čo pripravilo, ale pod tým budeme celý čas nasledujúce minúty rozumieť, čo všetko je pripravené pre občanov z oblasti kultúry, športu a spoločenských udalostí, ktoré sa teda majú konať. Od rôznych klubov, združení, či už športových alebo iných, a samozrejme od samotnej mesta. Takže čo v nasledujúcich dňoch, hlavne v lete? Ďakujem za otázku, ktorá bola skutočne obšírna, ale aj správna, pretože skutočne už sme v druhom polroku roku 2015 a podujatie, ktoré sa pravidelne uskutočňuje v meste, neorganizuje len mesto ako samotné, ale aj mnohé organizácie, ako si sám spomenul, ktorým mesto pomáha rôznymi spôsobmi, a to predovšetkým dotáciou. Nedá mi, aby som nezačal s tým, že vlastne už 1. júna tohto roku bola vyhlásená amatérska súťaž Žarnovické alebo foto Žarnovické leto 2015, ktorá je vlastne oproti tým predchádzajúcim ročníkom trošku odlišná, pretože sme trošku upravili vekové kategórie, aby sme to zosúladili s platným zákonom alebo s platnou legislatívou, kde sa uvádza, že mládež je vo veku do 30 rokov, čiže kategórie 3 ostávajú, ale takto je to trošku pomenené. Pomenené sú tam aj ďalšie veci s tým, že ocenení budú nielen víťazi finančne, ale potraja najúspešnejší, a takisto, že vlastne celkový víťaz bude taktiež ocenený ešte cenou, ktorú nám prispel sponzor, ktorého zase nemôže menovať. Dovolil by som si povedať, že uzavierka súťaže je 30. septembra. No a vlastne nadviažeme aj na tú otázku, že vlastne chceme propagovať Žarnovicu a žarnovické časti počas tohto obdobia, a že každý, kto vlastne má záujem o túto súťaž, bude mať skutočne množstvo možností zapojiť sa do tejto súťaže práve aj množstvom podujatí, ktoré sa budú konať v druhom pôroku v Žarnovici. Začal by som s tým, že tými najvýznamnejšími budú vlastne už podujatia 18. a 19. júla, a to bude medzinárodná súťaž leteckých modelárov pod názvom Memoriál Jozefa Gábriša a súčasne aj majstrovstva Slovenskej republiky. No a takisto v dňoch 18. a 19. júla sú to súťaže na plochej dráhe, konkrétne 18. sú to medzinárodné preteky veteránov a 19. júla medzinárodné majstrovstvá Slovenskej republiky na plochej dráhe. Na 24. júla pripravili mládežníci akože taký pokus o obnovenie prevádzkovania kina v Žarnovici, čiže bude sa tu na organizovať premietanie, vstup je voľný, uvidíme, ako to dopadne. Pokus je dobrý, výsledok uvidíme. Čo sa týka ďalších vecí, tak v podstate proti predchádzajúcim rokom o týždeň skorej, teda konkrétne už 8. augusta, to bude jubilejný 5. ročník Krajského medového festivalu. Ja si myslím, že je to veľmi dobré podujatie a ľudia majú o ne záujem. A ten istý deň budú na plochej dráhe majstrovstva Českej republiky juniorov. A ďalší deň, teda 9. augusta, je to plochá dráha Česká prvá liga. Už tradičné podujatie aj pre Žarnovicu, aj vlastne aj pre Slovensko, je to Noc hradných zrúcanín. Tento rok má termín 15. augusta. Tohtoročné 71. výročie Slovenského národného povstania si pripomenieme v podvečer tohto významného výročia, a to 28. augusta, spomienkou a takisto vatrou. Chcel by som podotknúť, že tento raz nebude to vatra už na Skalke, ale vychádzame v ústretí záujmu a verím, že bude väčšia účasť a bude vatra na Kalvárii, takže je to bližšie. Menší kopec. Áno. Menší kopec je to, viacej, dúfame, že viacej účastníkov a že to splní svoj cieľ. Čo sa týka ďalších podujatí, tak na
29. augusta je plánovaný klubom slovenských turistov výstup na Vtáčnik a 30. augusta sa uskutoční tradičná zlatá príľba Slovenského národného povstania na plochej dráhe. Naše hlavné úsilie ako mesta je však smerované na v podstate druhý ročník, by som to tak povedal, dní mesta Žarnovice, ktoré sú plánované na 11. a 12. septembra. Súčasťou nich bude aj opäť Žarnovický jarmok, v tomto už teda tradičnom, teraz už druhý rok termíne, predtým netradičnom termíne. No a pripravuje sa skutočne bohatý program. Z toho prvého dňa by som dal tak do povedomia, to bude koncert skupiny Vojla z Prahy, kde je súčasťou tejto skupiny aj Zdenka Trvalcová, ktorá vlastne je tu na Žarnovickej huty, či hudobná skupina Polemik. Na druhý deň pripravujeme vystúpenie tradičné na takýchto podiatie divadelníkov z histórie nášho mesta a okolia. Ďalej pri príležitosti tohto ročného 70. výročia ukončenia druhej svetovej vojny, to bude múzeum na kolesách, výstava zbraní a dá sa povedať, že aj výzbroje z druhej svetovej vojny a predpokladáme, že by tam bola aj súťaž zo vzduchovky. Takisto dávam do popredia vystúpenie folklórnej skupiny Magura, skupiny Traky, ZH Band a samozrejme pripravuje sa aj ďalší program, ktorý by som nerad ešte dopredu hovoril, toto už máme viac menej zmluvne dohodnuté. Ako sprievodný program bude v dňoch od 10. do 16. septembra výstava kresieb Laury Koríkovej a fotografie jej brata Petra Čákovského, ktorý verím, že viacerí tu nás poznajú. To bude, počítame, že v obrannej sieni mestského úradu, teda v Kaštieli. Na 15. septembra je naplánovaný koncert speváckého zboru Žarnov do kostola. V rámci vychádzok matičných, teda organizovaných miestnym odborom Matice Slovenskej, pripravuje sa na 19. septembra jesenná matičná vychádzka. Predpokladáme, že oproti predchádzajúcim rokom bude lepšia účasť aj na zbierke Biela pastelka, ktorá by mala byť v Žarnovici 25. septembra, termín je 25. 26. ale dúfame, že týmto, že aj my prispieme ako mesto do organizovania, že bude ešte lepšia účasť a respektíve lepší výsledok tejto zbierky. Na 26. septembra pripravujeme niečo také nové, keď veľakrát sa už o tom hovorilo, ale mala by to byť súťaž na kolieskových korčuliach pod názvom Tekvičiarská korčula. Na Voznickej rovinke predpokladáme tak okolo 19-20 kategórií súťaží jednotlivcov, takže dúfam, že skutočne, že po tých mnohých prípravách a tak ďalej, že účasť bude síce možno nie až taká ako na hodovom behu 200, ale Adam, aspoň tretinová by stačila. Aspoň tretinová, tak uvidíme na prvýkrát, ako to bude, aký bude záujem. Čo sa týka tých vecí, tak nedá mi ešte raz nespomenúť, že potom, keď to beriem chronologicky, tak 30. septembra je záver už tej spomínanej súťaže Fotožarnovecké leto 2015. Na 1. oktobra na spolupráci s okresnou organizáciou Jednoty dôchodcov Slovenska pripravujeme v kultúrnom dome okresný festival zborového spevu seniorov, aby som to presne povedal. No, potom na 3. oktobra je plánovaný Mestským mládežníckym parlamentom jesenný volejbalový turnaj. Na 11. oktobra pripravuje miestny odbor Matice Slovenskej matičný večer s vystúpením breznických heligonkárov a pokiaľ pôjde všetko podľa plánu, tak môžem povedať, že predpokladáme aj krst CD speváckej skupiny Prameň. Čo sa týka ďalších podujatí, tak už tradičná súťaž o najkrajšiu tekvicu je plánovaná na 14. oktobra. Na 18. oktobra je plánovaný na plochej drahe testimoniál Martina Vaculíka. 19. oktobra by sme chceli mať vernisáž súťaže už dva razy spomínané Fotožarnovické leto, kde by sme samozrejme vyhlásili aj výsledky tejto súťaže.
No a v závere mesiaca, konkrétne 28. je plánovaný Lampiónový sprievod. Minulý rok bol mládežný mikniš CVČ organizovaný a dobrý výsledok bol. No a potom samozrejme už strašidelná noc v centre voľného času. Treba spomenúť ešte aj konanie búrz v našom meste, ktoré sa tiež stali už tradičné, teda búrz zvierat, ktoré poriada Slovenský zväz chovateľov, oblastný výbor Prhonie, a tie termíny presne mám napísané, to sú 12. júla, 9. augusta, 13. septembra a 11. októbra. Na 25. novembra je plánované zase, aby sme si pripomenuli prvého slovenského školského inšpektora Karola Bieleka. Mikuláš by mal do nášho mesta prísť trošku skorej ako po minulé roky, tento raz už 4. decembra. Pamiatku magistrovi Stanislavovi Bielikovi, dá sa povedať, že nie len učiteľovi, ale aj dá sa povedať takému volejbalovému zanietencovi alebo rôzne názvy to má, hej, trénerovi, ale proste Žarnovičanovi, ktorý venoval množstvo svojho úsilia prospech volejbalu v Žarnovici, tak by to mal byť jeho memoriál, a to 5. decembra. Na 10. decembra je plánovaný benefičný koncert základnej školy, na 11. decembra potom zase už tiež dá sa povedať, že niekoľký ročník vianočných trhov v priestoroch mestského trhoviska. Vianočný koncert základnej umeleckej školy je plánovaný na 17. decembra. Na druhý sviatok vianočný je plánovaný tradičný futbalový turnaj organizovaný Mestským mládežníckym parlamentom Pišta Cup a samozrejme aj Štefanská prechádzka Revískym podzámčím. No a 27. septembra by tento raz mala byť vianočná, 27. decembra by mala byť vianočná omša v kostole, kde by tam zase vystúpil aj spevácky zbor Žarnov. No, na Silvestra predpokladáme už tradičný žarnovický beh, alebo silvestrovský beh žarnovickými mostmi. No a to je asi len tak stručne povedané. Množstvo, Silvester predpokladáme. No, tak Silvester takisto, len ešte kto vystúpi a tak ďalej, to ešte nemáme dohodnuté. No a to je asi tak stručne povedané, to množstvo podujatí, ktoré sú už potvrdené, vyjednané sú a vieme aj konkrétne termíny. Samozrejme, že tých podujatí som presvedčený, že bude ďaleko viac, ale o tom sa... Nakoniec o týchto hlavných podujatiach je aj v súčasnom čísle Žarnovického mesačníka je vydaný kalendár Žarnovica druhý pôrok 2015. Takže asi tak stručne povedané. Písané podobe, aj samozrejme na internetu. Stránke. Si môžu ľudia pozrieť. Môžu. Takže ja pre túto chvíľu za tieto vyčerpávajúce informácie ďakujem. Ďakujem aj ja za možnosť, že som sa mohol vyjadriť, a keďže je to obdobie dovolenkové, tak si dovolím aj z tohto hľadiska nášho oddelenia, aj za všetkých, a myslím si, že aj za mestský úrad a za mesto, zahrať všetkým študentom, žiakom a učiteľom príjemné prežitie prázdnin a všetkým obyvateľom peknú letnú dovolenku. A samozrejme, teším sa na stretnutie pri všetkých podujatiach, či športových, alebo kultúrnych, ktoré budú organizované v druhom pôroku 2015 v meste Žarnovica. Ďakujem.